prvý slovenský krimi podcast, kde Rišo spolu so svojím starým otcom, psychiatrom a súdnym znalcom analýzujú mysle vrahov. Vražedné psyche. Tam a páni, aké sú konkrétne črty sériových vrahov? Čím je práca na tom, takomto podcaste zaujímavá? Nám prišiel do štúdia Brejny porozprávať Richard nás, Ahoj, Rišo. Ahoj. Ríšo, starého otca si kde nechal? Ja som sa na ňo tešil trochu. V Trenčine. V Trenčine. Trenčine. On pracuje momentálne, mm -hmm. takže áno. S, s ním je to také teraz zložitejšie v tomto období, lebo on je stále aktívny psychiatr, stále aktívny súdny znalec, takže... Čiže reálne stále chodí k prípadom a stále sa venuje týmto veciam. Áno, stále akože s ľuďmi vyšetruje mm -hmm. ich, ako, ako svojich teda pacientov, aj mm -hmm. ako teda probantov, keď je prizvaný mm -hmm. uh, súdom k niečomu, mm -hmm. takže tak, takže bude budete sa musieť uspokojiť so mnou. Ja som veľmi rád, že si si našiel čas a len toľko pozdravuj potom starého oca od nás. Jasne. Predstav sa nám tak na úvod, kto tvorí vaše duo, to už teda vieme, ale poďme si to tak zoficializovať, ktoré podcasty vražené psyche nahráva. Taký, taký ten úvod, že ako to celé vlastne vzniklo. A Jasné. Akože My nie sme len duo. Ono to možno vyzerá tak, že sme no. len duo, ale my to je za tým celý tým ľudí, ktorí na tom pracujú. Uh -huh. A my sme možno to také, čo Takéto, jadro. Také že navonok my uh -huh. reprezentujeme tento náš projekt, uh -huh. ale uh, som to teda ja a môj dedo. Uh, Taktiež ale na našom podcaste uh, ho tvorí aj uh, akože autorský umelecký uh, dôležitá súčasť je Dušan Budzák. Uh -huh. On je spisovateľ, on píše rôzne trilé, uh, také kriminálne, tiež nabité knížky. A on uh, vlastne premieňa moje námety uh -huh. na diely do tej podoby, ktorú môžete počuť v podcaste, čiže tej takej zaujímavej, tých vyhrážajúcej, dalo by sa povedať. A potom je tam samozrejme Miška Mesiarová. Mm -hmm. Ona je náš ženský hlas v podcaste. A, a pre tých, čo nepoznajú náš podcast, tak my ho máme takým takou... Je to do, takého, do takej formy epickej dokumentaristiky mm -hmm. tvorené, že vlastne popisujeme ten príbeh tak, tak možno aj jemne umelecky, uh -huh. snažíme sa ho Zavodí tú situáciu. Presne tak. Uh -huh. Ale zase, aby to bolo aj s nejakým zaujímavým odkazom. Často sa snažíme o nejaký filozofický odkaz ponaučenie. A práve tú príbehovú časť tak to čítajú dvaja herci, práve Dušan uh -huh. a Miška. Uh -huh. Posledná, ale Uh, skoro najdôležitejšia, ak nie najdôležitejšia súčasť nášho týmu tak je Palikrško. On je náš zvukár, zvukový producent, on je vlastne z našej produkcie ZAPO. Uh -huh. A on dáva všetko dohromady a robí z toho podcastu to, čo, čím je taký zaujímavý. to Také audio ano, ano. zaujímavé. Celú atmosféru. Áno, on, on je uh -huh. ten inžinier za tým, čo uh -huh. tie jednotlivé súčasti dá dohromady. Uh, ja som veľmi rád, že si to takto na úvod ozrejmil, pretože uh, ľudia proste si to nevedia niekedy predstaviť, že čo je za tým a koľko ľudí asi pracuje na takom podcaste, takže ďakujem pekne. Uh, jeden z najpočúvanejších podcastov na Slovensku v roku 2022. Tvoje pocity? Mm, snažím sa, aby boli čo najneutrálnejšie, uh -huh. lebo akože nesnažíme sa naháňať čísla. To je také niečo, čo je myslím aj dôležité z toho dlhodobého hľadiska. Ja verím, že sa so to odzrkadluje aj na tvorbe. Mm -hmm. Samozrejme, teší ma to. Teší to najmä deda. Dedo, dedo si to užíva veľmi. Uh, že takto na staré koléda sa rozbehol. Ale uh, snažím sa ani nepozerať, že ktoré diely sú úspešnejšie ako tie iné. Aby som, ako keby, ako by som to povedal. Nestratil takú tú... Mm, hej, aby, ne? aby, mm -hmm. aby som netvoril iba kvôli tomu, aby si mal čísla. Áno, aby som nenaháňal čísla, aby to každý ten diel bol zaujímavý niečím iným. ja si myslím, že to... A práve to preto celuje. je to aj blízke tým ľuďom, lebo nerobíš to kvôli tým... Kvôli tým lajkom, sledovateľom a podobne, ale, ale robíte to preto, že vás to baví a že chcete ľuďom mu odozdať ano. nejaký odkaz cestu. čiže to je super. Ten odkaz, to uh -huh. je niečo, na čom si dávame záležať. Uh -huh. Pretože robiť podcast o zločinoch a zločincoch a vrahoch, o sériových vrahoch a všelijakých sexuálnych deviantoch a uh -huh. celkovo je to veľmi zložitá téma, ktorá by sa dala poňať podľa mňa veľmi tak um, ako by som to povedal tak veľmi Uh, bulvárne. Áno, dalo by sa to prikresliť, našli trochu, A viac že... krvi do toho pridať podstatne, Ej, tak ako je to v amerických firmách. Tam si netreba moc ani krv pridávať. Aha, aha. To je to na tom také uh -huh. možno aj strašidelné, uh -huh. že vo veľa tých dielok netreba nič prifarbovať a človeku je z toho fyzicky zle. Uh -huh. Ale mm, myslím si, že aj tým sme priniesli do toho žánru nový dých, že to robíme skôr tak mm, s hlbokou myšlienkou čo Ale... sa do toho snažíme dať a nerobíme to tak bulvárne, uh -huh. lebo dovtedy myslím, že bol taký trend, do kým sme my začali tvoriť. Takže udávate v podstate nový trend? To dúfam, <laughs> dúfam. Hej, hej. dúfam. Uh, robíte to dobre. 91 takmer hodinových dielov, ty si hovoril, že už sa blížite k stovke? Postupnú, že už tam máme tri momentálne, čo sú v, uh -huh. tomto, čo v tejto sekunde možno aj uh -huh. vo výrobe. Uh -huh. A je stále o čom aj pri takomto vysokom počte? Uh, je a stále toho príbuda. Uh -huh, uh -huh. Ja si vediem taký zoznam, že register potenciálnych prípadov, tak, to je taká Excelovská tabulka a tento register potenciálnych prípadov, keď sa premie, uh -huh. premení do Wordu na nejaký počet strán, aby, aby človek mal o tom predstavu, tak je to myslím už cez 50 strán len mien, krátkeho uh -huh. popisu, o čo tam ide, uh -huh. to, čo chcem z toho prípadu... Čo ním chcem skúsiť povedať a potom, že či ho teda spracujeme, alebo nie, aká je priorita. Uh -huh. Že to je strašne veľa dielov, ktoré ešte si myslím, že to sú stovky mien. A tiež je to podľa mňa celkom znepokojujúce. To, toho, to, to som chcel povedať, že, že na jednej strane je to fajn, že, že je o čom, ale na druhej strane nečakal som asi taký, také vysoké číslo. No. Uh, prinášate príbehy teda vrahov slovenských aj českých. Áno. Aj svetových. Aj svetových. Uh, Ospravedlňujem sa, že keď táto otázka vyznie trošku nevhodne, ale máš nejakú obľúbenú epizódu? Ak áno, tak prečo? Hmm. Či každá má niečo do seba? Samozrejme, dúfam, že každá má niečo do seba, aj inak by sme asi ju uh, ani nedokončili. Mm -hmm. Lebo sme tak na tom, že snažíme sa fakt len, to také najzaujímavejšie, to s takou Skôr som myslel z tvojho pohľadu, Vieš, či ty z máš niečo, toto je pre mňa ako keby... Je epizóda. Mm -hmm. o... Ja som... Uh, môj otec je z Litvy, mm -hmm. moja mamina je Slovenka a ja som veľký taký ako by som to bol... Bojím sa použiť slovo národovec, mm -hmm. lebo možno to je v dnešnom svete už nabralo aj iné odtiene. Mm -hmm. Ale mám rád akože Litvu a mm -hmm. jej históriu a baví ma prinášať na Slovensko možno ten pohľad z inej krajiny. A práve sme priniesli jeden takýto príbeh. Mm -hmm. Bol to príbeh o vojakovi v sovietskej armáde ktorý išiel na povinnú vojenskú službu. Volal sa Arturas Sakalauskas. Uh -huh. A uh, tento vojak bol obeťou uh, veľmi brutálnej šikany z, uh, poz, uh, od jeho nadriadených. Uh -huh. A táto šikana vyústila až do ohrozenia jeho života. Zahnali ho do kúta a on tým, že sa bránil, tak uh, došlo k obrovskej tragédii. Uh -huh. A je to taký príbeh, nemôžem povedať, že môj najobľúbenejší samozrejme, pretože sú to hrozné veci, ktoré sa udiali. Ano. Ale ja si myslím, že je dôležité si tento príbeh vypočuť aj vo svetle uh, takých aktuálnych udalostí. Myslím od februára minulého roku, uh -huh. pretože nič sa odtedy nezmenilo. Máš pocit, hovoríš o začiatku vojny. Vlastne o tom ano. sa bavíme. Uh -huh. A je to trochu strašidelné, nie? Že keď je sa, to veľmi strašidelné. Sa nič, že v podstate... Je to veľmi strašiteľné. Uh -huh. Čo k tomu dodať? Aký, aký prípad bol podľa teba najhorší? Alebo, ako by som to povedal, najnechutnejší? To je to správne slovo. Záleží, že čo človek považuje za také najhoršie, najpoborúcejšie. Áno, každý má tú inú optiku trochu. Áno, myslím si ale, že príbehy, v ktorých je ubližované deťom, to, je, uh -huh. to sme sa aj zhodli v, la, v rámci nášho týmu s uh, ostatnými mojimi sútimovcami, súkmeňovcami, uh -huh. že sa jedná o najhoršie diely. A konkrétne to bol diel takého jedného uh, rusa. Uh -huh. To už je taký starší diel, myslím si, že tak okolo 60-70 rokov už je toho veľa, tak už sa mi to trošku míli, ale uh -huh, uh -huh. bol to uh, taký druh pedofila, ktorý cieľil nie že pre, pu, predpubertálne deti, ale úplne batolata. A to je, to je pre mňa úplne uh -huh. nepochopiteľné, strašné a uh, uh -huh. to je... Veľmi silný diel, uh -huh. a to ja ešte nie som ani rodič, neviem si predstaviť, pre ľudí, ktorí majú už vlastné teda deti, že aké to musí byť pre nich. Strašný diel. Mm, mám zivom riavky z toho a to len okrajovo počúvam o tom, čo hovoríš, čiže vieš, a toto je na tom, že si povieš, že to, to nie sú vymyslené veci, to sú veci, ktoré sa naozaj stali a tým pádom to naberá ešte viac na tej, na, na tej hrôze, ktorá z toho vlastne ide. Sú podľa teba nejaké konkrétne črty sériových vrahov, ktoré ich spájajú? Sú, určite. Myslím si, že sa to snažia aj rôzne vedy nejako kvantifikovať, ale necítim sa dostatočne na to kvalifikovaný ja osobne. Abi be some Na toto odpovedal tak, že toto skor je pravda. Skoro dedo by povedať. Skôr dedo. Ja môžem iba povedať, že čo som si všimol, vlastne na našej tvorbe. Uh -huh, uh -huh. A uh, ako tie základné črty nie sú vo väčšine prípadov uh -huh. rovnaké, ale sú tam určité také kategórie, uh, ktoré, uh -huh. ktoré k tomu prispievajú. A uh -huh. či už je to nejaký druh sexuálnej deviácie, veľa na tom, uh, na niektorých, teda ďalšia tá tretina dielov pomyselná, tak sú všetky všetko prípady, kedy to detstvo toho človeka bolo um, výrazne poznačené. Uh -huh. Čiže tam to niekde začalo. Nejakými začína. tragickými hej-hej udalostiami. Uh -huh. um, taktiež tým zlým vzťahom možno s rodičmi. Uh -huh. Veľa tých sériových vrahov začína tak, že má veľmi mm, zlý vzťah, až disharmonický vzťah s matkou. A títo ľudia, potom cieľia a ženy, uh, tie sexuálne deviácie tie sú obzvlášť zlé, lebo to je niečo, s čím sa veľa... Napríklad sadizmus. To je niečo, s čím sa človek narodí. A proste nedá sa s tým moc toho robiť. Tam, keď to sa nepodchytí asi v tom útlom veku, tak potom môže nastrieť vlastne problém. Áno. Ale čo som si tiež všimol a čo mm -hmm. som sa tiež dozvedel, je, že samotná tá sexuálna deviácia ešte neznamená, že ten človek musí byť vrah. Uh -huh. tam sa musí stretnúť oveľa viacej faktorov, ktoré z toho človeka spravia vraha. Uh -huh. Pretože samotná tá deviácia, ten človek sa musí naučiť zvládnuť. Uh -huh. Rozumiem. Je tam proste t tých faktorov je tak veľa, že sa nedá povedať, keby sa dalo, tak uh -huh. možno vieme nejakou preventívnou činnosťou od uh, hneď si vytipovať tých ľudí už napríklad v detstve a... Ano, že predísť nejakým tým zločineckým záležitostiam. Ďakujem pekne za tvoju a otvorenosť. Jedna vec je hovoriť o príbehoch, aj keď náročných a brutálnych, ale aké to je reálne pracovať na, na, na tých príbehoch, lebo tvoj, tvoj detko asi stále ako keby je v tej pracovnej činnosti, mm -hmm. uh, z jeho nejakého rozprávania. Um... Príbehy sú fajn, aj keď vieme, že sa stali. Uh, fajn, no, teda vieš, ako to myslím. Jasne. Ale, ale reálne zažiť uh, nejaký takýto príbeh na vlastnej koži, to už asi... Psychiater sa rozpráva s tým človekom, samozrejme s tým vrahom, potrebuje ho teda analýzovať, áno, odpovedať na, ako súdny znalec odpovedať na otázky, ktoré mu položí <movies> súd, ktorý potrebuje vedieť vlastne odpoveď na no tieto otázky, aby vedel spravodlivo a, a rozumne teda rozhodnúť v tej veci. Takže je to na základe nejakých intervius uh -huh. a tak, uh, vyšetrení uh, testových napríklad a tak uh -huh. ďalej. A áno, dedo sa postretal v rámci takéto činnosti s mnohými, o ktorých vlastne aj hovorí v podcaste. Uh -huh. uh, možno by bol človek prekvapený, ale vo veľa prípadoch hovorí práve dedo, som sa ho pýtal, že a čo, a nebál si sa? Aj, aj, aj. Stretol si sa s ním a toto to si spravil? Ja a... To videm, že... a dedo, že... No, to bol taký nenápadný, že taký, že človek, keby ho vidí na ulici, tak by si ho ani nevšimol. Že z davu ľudí by si ho nevytypoval uh -huh. napríklad. A je to, je to na jednej strane uh, možno nepochopiteľné pre niektorých ľudí, ale na druhej strane zase to spôsobuje to, že takéto veci sa stávajú a uh -huh. možno tak dlho tí niektorí sérioví vrahovia páchajú tú svoju trestnú činnosť, pretože... Uh -huh. Na prvý pohľad to sú ľudia ako my ostatní. Uh -huh. a... Máme tenká hranica. Tenká asi. hranica, uh -huh. ale počul som, a čo je podľa mňa také, že spomenutie hodné, tak uh -huh. sú práve tí, po anglicky sa tento pojem volá, že first responders. Uh -huh. Neviem, aký je ekvivalent po slovensky, nenapadá ma. A možno tí takí pracovníci prvého kontaktu. Uh -huh. Čiže napríklad policajti, ktorí sú privolaní na miesto činu, alebo ten obhliadajúci lekár, alebo uh -huh. uh, taktiež keď, je, keď sú tí záchranári privolaní v nejakých prípadoch, tak ja si myslím, že pre nich tieto veci sú najhoršie, pretože... a mám po, pocitom brutálny rešpekt voči týmto ľuďom, pretože oni ako keby obetovali časť svojho psychického zdravia. Preto, aby... Aby sa vyriešil nejaký... Áno, aby, aby... Hej, a vlastne svojím spôsobom oni, oni, oni musia vidieť a uh, prichádzať do styku práve s tými ohavnými činmi, ktoré uh -huh. títo ľudia páchajú. Uh -huh. Uh -huh. Vidieť ten následok tej sexuálnej deviácie nezvládnutej, toho, uh -huh. toho sériového vraha, že čo spravil so s tou svojou beťou. Uh -huh. A tam... Dedo v jednom z našich podcastov hovorí o veľmi zaujímavom príbehu. Myslím si, že to bol jeden z vyšetrovateľov, mm -hmm. ktorí boli privolaní na miesto činu, keď sa prišlo na to, čo spravil uh, Štefan Cvitek, horehronský rozparovač. Viem, je to jeden z takých našich, myslím, najpočúvanejších diel, lebo bol jeden z prvých. Je to jeden z takých najznámejších true crime-ov slovenských. A dedo mi hovoril, že on, kamarát bol s týmto vyšetrovateľom, a že ten mu hovoril, že keď to videl, uh -huh. tak aj, aj keď už mal odrobených možno dve, tri dekády uh -huh. v polícii, videl tie najhoršie veci, ktoré sa takto dokážu stať. Aj tak musel výsť proste z toho domu a, a prišiel mu tak zle od žalúdku z toho, čo videl, uh -huh. že sa neovládol a musel uh -huh. do krikov sa... Uh -huh. Takže ono to až nepredstaviteľné. Čoho sú ľudia schopní? To je no. Keď si to tak človek uvedomí a keď to teda vidie na vlastné oči, sa s tým potom nejako vysporiadať. Aj vy, keď o tom rozprávate. Ja viem, že je to, je to zaujímavé. Ľudia to proste počúvajú, ale vieš, keď si predstavíš to pozadie za tým príbehom, tak je to, je to naozaj strašidelné. Keď si niekde v spoločnosti je tam veľa ľudí, tak trochu aj analizuješ tých ľudí a povieš si, že hm, koľko to tak môže byť ľudí, ktorí sú možno schopní urobiť niečo, niečo zlé. Vieš čo myslím? Že ja mám niekedy taký pocit, keď sú nejaké, nejaké veľké podujatia a vraví sa, že za svoj život stretneš, ja neviem, desiatich psychopatov alebo desiatich vrahov. Určite alebo viacej psychopatov. Asi je viacej však. Mhm. Toto som chcel od teba počuť, že či to naozaj tak je, že reálne počas toho života natrafíš vlastne nevedomky samozrejme na takýchto nebezpečných ľudí, ktorí sa pohybujú v podstate po svete. Tak keď sa to píše na internete, tak to určite musí byť pravda. A čo sa týka tých psychopatov, tak ono dosť vysoká časť populácie, on, človek by bol možno aj prekvapený, že to je v desiatkách percent, myslím, ale nedá sa to presne kvantifikovať, tak má nejaký druh poruchy osobnosti, čož je teda psychopatia. Ano. A dúfam teda, že nerobím teraz nejaké terminologické omyly, lebo zase tuto ja nie som ani Rozumiem. vzdelaný v tomto smere, že iba... To vlastne, berieme, že... Áno, že iba reprodukujem čo ja ano. som sa naučil uh -huh. v rámci našej podcastovej tvorby za tých 9 dielov. A tých ľudí je dosť. Uh -huh. Ale to, že niekto má poruch osobnosti, to neznamená, vôbec neznamená, že... že ho musí pacha uh -huh. trestnú činnosť. Uh -huh. Vo veľa prípadoch tá porucha osobnosti ja si myslím aj, že v dnešnom svete môže byť prospešná. prospešná. Uh -huh. Napríklad tí najväčší športovci, tí najväčší, najlepší umelci, najúspešnejší ľudia, tak oni sú niečím tak trošku iný od bežnej populácie. To niekedy aj vidíš inak na, uh -huh. na ich prezentácii, že, že tam nechcem povedať alebo, alebo nejak tak uraziť, ale že povieme si to tak laicky, že ten človek je niekde inde, že má taký svoj svet. A, A Aj to, ale hmm. niekedy to ani viditeľné vôbec nie je. Hmm. Ale keby možno podstúpiť nejaké vyšetrenie, keby možno my dvaja podstupíme nejaké vyšetrenie, možno by sme boli tiež oh. prekvapení. Je to... Človek nikdy nevie, môže prežiť... Taký dobrý príbeh mám, že taký vedec študoval... Neviem teda, či máme čas aj na takéto odbočky, ale je to veľmi zaujímavé pre mňa, je to fascinujúca téma. Bol taký vedec, ktorý študoval práve psychopátiu mal teda kontrolnú skupinu a mal psychopatov. Pretože tá, tá psychopat je inak zlý už termín. Myslím si, že psychiatri to nemajú radi, pretože ano. sa to už používa tak nadávkovite. Ano, Ale pre účely dnešnej konverzácie budem používať tento termín. Ano. A on študoval psychopatov, nie psychiatrov. Ano. A uh, tam je tá nevýhoda, že väčšina tých psychopatov, tí diagnostikovaní, tak uh -huh. pochádzajú už z tej takej sféry, že ich z alebo bývali trestaní ľudia, pretože tam museli podstúpiť psychiatrické vyšetrenia. Prišlo sa na to uh -huh. a samozrejme tá porucha osobnosti o nás trošku pravdepodobnosť, že sa bude ten človek dopúšťať trestnej činnosti. Uh -huh. A uh, mal teda takú skupinu a mali kontrolnú skupinu. On bol súčasťou tej kontrolnej skupiny a dával im testy a porovnával výsledky porovnal výsledky a zrazu zistil, že oh, v tej kontrolnej skupine je nejaký psychopat. Uh -huh. Aha. A zrazu zistil, že to je on. A to bol normálne čistý, funkčný človek, ktorý bol krásne zapojený do spoločnosti veľmi prospešným spôsobom. Mal manželku, mal dvoch synov a vykazoval možno nejaké znaky, ale tie znaky... Uh -huh. Každý je nejaký. To znamená, že, že ne, nemusel byť teda hneď nebezpečný, ale... ale uh, a, ani, ani nebol vôbec ani nebol. nebezpečný. Ale bolo tam niečo, čo ako keby trochu odlišovalo od tých... Áno. Všetci, to je také známe, že všetci sme trošku niečím iným. To je pravda, no. Čiže každý je trošku deviantný svojím spôsobom v tom svojom smere od normálu. Ano. Ano. Že, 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 je, že je tá tak, tak, taký odchýlku má od normálu uh -huh. a ono záleží, že či tieto naše vlastnosti my využijeme prospešne alebo neprospešne. Čiže v podstate my to, my to tak trochu ovládame. Možno niekedy nepriamo. Vplyva ja že... na nás aj spoločnosť, teda, ale samozrejme každý, každý to máme asi v tých svojich rukách a už je na nás, že ako tou cestou sa... Ako zástanca uh, filozofického uh -huh. smeru stoicizmu, tak uh -huh. ja si myslím, že všetko máme vo svojich rukách. Uh -huh. A um, áno, možno niekto dostane uh, taký... Mm -hmm. ťažší kríž a musí no. si ho niesť, ale je to len na nás, ako sa k tomu postavíme mm -hmm. a mm -hmm. ja si myslím, že aj vo veľa tých prípadoch, ktoré sme prebrali, tak je zjavné, že tí ľudia sa vybrali, keď mali možnosť sa rozhodnúť, mm -hmm. oni sa rozhodli tým zlým smerom v tých našich príbehoch. A to tam ukazujeme vo veľa prípadoch také Že mali možnosť sa rozhodnúť, a oni robili zlé rozhodnutie za zlým rozhodnutím a možnosť človeka, ktorý by bol bežným členom spoločnosti, tak zrazu stal brutálny vrah. A, a teda musí tam byť asi nejaká predispozícia, že prečo sa vybral tým zlým smerom, vieš? Toto je, to je, to to je, je filozofická vlastne, už mh. téma. Mh. Mh. Takže... Už, ideme, už ideme hlboko, ale je, je to veľmi zaujímavé. Jo. Keď si bol malý, rozprával ti doma starý otec o svojej práci, alebo skôr to nechával na ten vek, že kedy ono, ono, keď človek takto býva s niekým, kto takéto veci robí, uh -huh. tak uh, si to ani neuvedomí. Je to pre neho taká bežná súčasť života. Áno. Ale jasné, že z času na čas, dedo spolu. my sme chodili veľa lyžovať spolu. Uh -huh. Nedo ma naučil lyžovať a veľa sme takto chodili a hovoril samozrejme príbehy. A... Um, Takto som si to zapamätal, ale najviac sme sa o tom začali baviť, keď som si spravil vodičák tak v mm -hmm. 17 a dedo ja som potreboval trénovať, dedo potreboval Aloha, chodiť po vys. súdoch, takže vo voľnom čase, keď bolo nieko uh -huh. niečo, že som mohol, tak ja som tak trénoval, že som deda vozil po súdoch a rozprával mi. A chodili sme po Slovensku, lebo to často ideme po celom Slovensku uh -huh. a dedo mi rozprával o jednotlivých prípadoch. Tak som sa napríklad dozvedel aj o príbehu, ktorý sme spracovali z Handlovej, uh -huh. kde otec Opilec vyhodil svojich dvoch synov z 8. poschodia za to, že jedného prichytil doma masturbovať. Uh -huh. Šialený príbeh, úplne až zase. Človek si nedokáže ani predstaviť, čo je to za situáciu, v ktorej sa takéto niečo stane. Obidvoch vyhodil z okna. A obšak samozrejme, obidvaja zomreli. To je niečo, čo v mm -hmm. veľmi, veľmi má prípadoch úplne zlomky percent ľudia prežijú. To som sa aj spýtal, že ako to dopadlo, ale bolo mi jasné, že ja No. Si... A on, myslím, sa nakoniec uh, spáchal samovraždu mm -hmm. vo vezení. Takže o, aj o takomto prípade som sa dozvedel tak presne, že sme išli cez Handlovú a ukazoval mi ten panelák z auta, že to si sa to stalo. Mm -hmm. takže, takže tak. Mm -hmm. A mal si vtedy z sto taký pocit, vieš, že si to bral tak, že... Jasné, jasné. Taký, si bol nabudený, že, to, že, že ťa to tak uh, ako keby bavilo počúvať, ne? že to bolo... Je... Alebo nemal si strach, že toto sa fakt deje? Zas nabudený, nechcem že ne, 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 ne ne, si myslel, že som tiež... čisto z toho pracovného hľadiska teraz. Jasné. sa <laughs> um, <laughs> uh, <laughs> um, No, si, že ťa to... Ne, neviem, zažíval som pravdepodobne to, slovo, to, čo naši fanúšici zažívajú, keď počúvajú Dieli nášho podcastu, že ano. tá taká morbídna fascinácia, že to sa stalo. Áno, alebo keď možno... pozeráš horor, alebo nejaký prostý... Presne tak, že je to možné, že človek sa to nech... snaží pochopiť, že jak k takému niečemu môže. Hľadaš vysvetlenia v hlave, že, že, že prečo, že alkohol toto dokáže spôsobiť, ale zjavne u niekoho, hej, uh, robíte besedy naživo, uh, máte už skalných fanúšikov, ktorí vlastne chodia na vaše... Na vaše uh, asi také tie, ako by som to povedal, nepredstavenie, ale tie diskusie, rozdávať aj autogramy? <laughs> Stane sa, že si vypýtajú autogramy, ale snažíme sa to my osobne nenazývať diskusie, lebo sa to snažíme uh -huh. urobiť zase taký, ako keby ďalší typ uh -huh. nejakého rozširujúceho zážitku pre našich fanúšikov, že uh -huh. není to možno bežný typ talk show diskusie, že sedíme a rozprávame sa, ale zase snažíme sa to zdramatičniť. Je Ty to... si spomínal, že nejaké ano. prezentácie tam... Je to presne príbeh, aký ľudia môžu počuť aj u nás v podcaste. Uh -huh. Takisto spracovaný, naživo ozvučený. Vstupujeme do príbehu, ktorý čítajú herci Dušan a Miška s dedom a snažíme sa to rozanalizovať. A celé je to podporené takým zaujímavým vizuálom, ktorý uh -huh. má ktorý vlastne dokumentuje ten príbeh, zábery z toho. Z toho. Mm -hmm. Napríklad Mali sme zábery z miesta Činu, mali sme zábery postáv. a je to celé prepojené, tak aby to doplnilo ten zážitok a aby človek mal vyrazený dých, keď je To je taká kino prednáška, vieš, že, že spojenie toho, toho, toho obrazu s tým... S tým, ano. o čom sa vy bavíte a plus teda aj sa vás tam diváci môžu asi aj niečo pýtať? No, na záver dávame samozrejme priestor uh -huh. na otázky a radi uh -huh. sa s našimi fanúšikmi. Uh -huh. Rozprávame aj potom po predstavení uh -huh. vlastne, že môžu za nami prísť pýtať sa nás otázky, čo ich zaujíma. Uh, ja to volám, že epická dokumentaristika. <laughs> <laughs> taký, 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 tak som to nejako zažánoval. Neviem, okay. že či to je správny pojem, ale... Ale znie to dobre v každom prípade. Myslím si, že to aj dobre opisuje, že uh -huh. o čo sa jedná. Uh -huh. Dá sa podľa teba v dnešnej dobe plnej technológií, kamier, sledovacích zariadení, neviem čo všetkého, spachať nejaký trestný skutok bez toho, aby zostal nepotrestaný? Že, Vieš, že tá, doba tých technológií vlastne nahráva tomu, aby tých, tých skutkov bolo asi trošku menej ako, v minulosti. Určite tomu nahráva, že už je to zložitejšie, ale keby to bolo tak, že sa už nedá spáchať takýto trestný skutok v dnešnom svete, tak už není treba trestné súdy a prokuratúru a tak ďalej. Takže ono, majú to Tí neopatrnejší páchatelia, zložitejšie, ale zase tá nová doba prináša aj nové nástroj. príležitosti. Áno, mm -hmm. napríklad pre páchateľov počítačovej kriminality v, dnešn v dnešnom svete. Mm -hmm. Takže, ale ak uh, sa pýtaš na tie také násilnú trestnú činnosť, mm -hmm. tak uh, žiaľ nemám v tomto smere uh, nejak, nejaké, nejakú vedomosť o štatistikách, mm -hmm. ale myslím si, že tam sa ten trend až tak nemení. Že mm -hmm. Stále k tomu dochádza. A, ale si sa to ne netrúfam nejak... si to hodnotiť takto, aby mm -hmm. som náhodou nevystrašil Dobre. ľudí, ale, lebo neviem, neviem. Ale proste stále sa to deje a asi sa to diať nejakým spôsobom bude, aj keď bolo by zaujímavé ži žiť vo svete, kde by sa nekonala žiadna nejaká násilná trestná činnosť. Mm. Ale zase asi nemôžeme byť si dobrí, Vieš, že to je také tiež je to taká filozofia v podstate. Je, je, to filozofická otázka a niektorí ľudia si e, vo svojich prácach, v takých filozofickejších, zase možno sociologickejších, možno kriminologickejších, tak hovoria, že to násilie je takou našou nerozlu, neodlúčiteľnou situáciou. Tá agresivita takže mm. a tak, že proste to patrí k tomu ľudskému prežívaniu a ono to tiež nemusí byť vyslovene, že destruktívna vec. Mm. V športe napríklad, je násilie nielenže tolerované, ale vyžadované v niektorých športoch. A zase záleží, ak človek tie svoje danosti využije. Ale samozrejme, násilná trestná činnosť, tak ideálne by k nej, nedo, ideálne by k nej nemalo dochádzať, mm. ale myslím si, že... Nežijeme asi v ideálnom svete. S tým sa asi nebude nič. Pokiaľ nebude tak silný policajný orvelovský štát, že bude, bude každá jedna príležitosť pre spáchanie niečoho, uh -huh. čo není dovolené, uh, zakázané, tak... A ja si myslím, že uh -huh. s trošku tým nebezpečenstvom, že sa niečo také môže stať, tak to je tá cena, ktorú my platíme za tú slobodu, ktorú máme, kvázi. Ale to je tiež taký, taký filozofický názor na to. Áno, Ale veľmi, že... asi, asi veľmi, veľmi trfný a zaujímavý. Takto som sa nad tým nikdy nezamyslel, ale, ale máš pravdu. Um, čo, čo je taká najčastejšia chyba, ktorú, ktorú robia vrahovia na základe, ktorých ich potom vedia odhaliť? Že kde to celé ako keby... Že čo tak najčastejšie, na, na čo tak zabúdajú pri tých, pri tých činoch a na základe tých vecí potom dokážu... Veľa z nich dobehnú práve tej technológie, uh -huh, uh -huh. že vlastne... D, analýza DNA napríklad. Uh -huh. že v čase, keď oni spáchali niečo, tak ešte nebola. Uh -huh. Bolo to dlho nevyriešené a potom prišla a o, uh -huh. zrazu sa zistilo, že kto to je. Niekedy aj na základe ich potomstva, uh -huh. že bol to váš otec, ktorý už je po smrti. Také príbehy boli. Uh -huh. um, myslím, že v našej tvorbe ale ešte nie. Uh -huh. je, je možné, že budú. Ale zase, ono je to tak široká téma, tak široká škála príbehov, ktoré vedú k tomu teda záveru, že sa stane niečo tak tragické, ako popisujeme my mm -hmm. vo vražetku, že nedá sa to pravdepodobne takto kvantifikovať. Ale veľmi taký zaujímavý mm, motív, ktorý sa opakuje, je, že niektorí tí vrahovia... Uh -huh. Hlavne tí takí najslavnejší sérioví vrahovia, taký napríklad ten Ted Bundy, uh -huh. alebo rozmýšľam, že kto to ešte som videl, bol taký príklad. Bol áno, áno. Napríklad on, že títo ľudia, oni ako keby potom chcú, že, že aby vedeli tí ľudia, že ja som toto spáchal Aha. a konec koncov oni sa sami prezradia a, a, a že tu si tú, tú slávu ako... ako keby... Potom, mm. im sa páči niektorým, keď mm. sa o nich píše napríklad, alebo keď sa o nich rozpráva, keď sú ešte aktívni. Pretože aha, aha. neviem, že či z toho oni čerpajú ten pocit tej, tej moci, alebo... alebo Asi, je, mm. je, možno je tam aj niečo aj sexuálne za tým. Mm, mm. Ale to je taký pre mňa osobne veľmi zaujímavý motív toho, že niektorí chcú, aby ich mm. chytili. Že niektorých baví tá naháňačka toho. Aha. A to je veľmi zaujímavé. Ale zase neplatí to na každý príbeh. Mm -hmm. Asi sa nedá povedať v podobe mm -hmm. jednej odpovede, jedného no. vstupu na tvoju otázku, že či, mm -hmm. čo je to, čo, no, čo je to mm -hmm. Super. E, práca na, na podcaste a celkovo tá téma je, je náročná, my sa tu rozprávame 20 minút, a ja som mal už toľkokrát zimovú Máš nejakú psychohygienu? Vidím, že asi sa o seba staráš, čiže toto bude nejaký tvoj ventúr. <sík> snažím sa starať o seba, jasné. Nenechávam uh, sa spustošiť zab do, do, do zabudnutia. Ale. som, <sík> vieš... Že... Áno, <sík> snažím sa, snažím sa uh, športovať veľa. Uh -huh. Mal som teraz trošku také zdravotné problémy, aj spojené s tým, že som príliš veľa športoval, uh -huh. a príliš veľa pracoval ale už sa postupne chcem do toho znova dostať, pretože ja si myslím, že to je, aspoň pre mňa, to je veľmi významná, až by som povedal, neodlúčiteľná časť uh -huh. môjho ja. A ja si myslím, že to je taký prazáklad u mňa všetkého ostatného, čo robím, uh -huh. že to mi tak dáva tú štruktúru toho života, toho dňa, tá taká disciplína toho, ano. že bez... A hlavne je to také vybitie pre mňa presne týchto negatívnych emócií. A čo sa týka, že čo je presne pre mňa tá taká psychohygiena, tak v prvom rade rád dvíham činky. Uh -huh. To je taký môj športový základ. Ja som uh, súťažil aj v naturálnej kulturistike uh, pod vedením teda Milana Juráka. To bol môj uh -huh. tréner. Musím ho spomenúť, lebo raz som ho zabudol <laughs> spomenúť, potom ma to trápilo, že Zdravujeme. som ho nespomenul. Presne tak. A uh, uh, potom športoval som všeličo, uh -huh. akože uh, súťažňa, iba to, ale veľmi ma teraz chytil zaujímavý šport uh -huh. a to je brazilské jiu-jitsu. Uh -huh. to, to Prezýva sa to, že šach s ľudským telom a je to veľmi zaujímavý šport, ktorý myslím si, že keby sa mu venujú, venuje viacej ľudí, tak svet by bol krajšie miesto. Fakt? Odporúčam. Dobre vedieť inak. To som nepočul o tomto, ale, ale ďakujem pekne aj za mňa, aj za ostatných divákov. Uh, Ríšo, vedeli by sme sa to asi baviť ešte, ešte pol dňa minimálne o, o týchto témach. Uh, bolo to naozaj celé veľmi pútavé, zaujímavé pre mňa a verím, že aj pre našich divákov. Ešte od, taká otázka na záver. Máš, alebo teda máte nejaké plány do budúcna, či sa nadalej plánuješ venovať o, vraženému psyche, alebo chceš to nejako rozširovať, máš, máš nejakú víziu? Um, mám samozrejme plánov viacero. Mm -hmm. ja, mm -hmm. Vražetko určite sa mu chceme venovať aj do budúcnosti. Mm -hmm. Nekončíme, že s tým dielom, alebo mm -hmm. také, že to sa ľudia vždy boja, keď sa dostaneme k takej okruhline, či už to, to je posledné. Mm -hmm. Ale určite budeme tvoriť aj vražetko viacej. Uh -huh. A hlavne ja teraz končím školu, takže budem uh -huh. mať trošku viacej času sa, na, sa tomu venovať viacej. Ale máme aj ďalšie nápady. A možno aj ďalšie nápady na také podcastové projekty. Uh -huh. Takže uvidíme, že ako to pôjde. Uvidíme, že či do toho pôjde niekto so mnou. A uh -huh. podľa toho, lebo v podcastovaní to je všetko tímová robota. Možno tam to vyzerá, že za tým je pár ľudí, alebo tí, čo sa tam rozprávajú v podcaste, ale málo kedy to tak je, aby to bolo úspešné, tak tam to treba dobre nastaviť spoluprácu, dobre si rozdeliť úlohy, aby všetko fungovalo. Takže áno, máme, máme aj ďalšie plány a s dedom určite pokračujeme. To som veľmi rád, potešila ma tvoja odpoveď, samozrejme aj za, aj za našich divákov. Pozdrav teda deda od nás. Pozdrav. Veľmi pekne ďakujem, že si, že si prijal pozvanie sem k nám do štúdia prísť pútavo rozprávať o tvojej v podstate práci, aj, aj teda koníčku v jednom. Ja ďakujem za príjemné otázky, a hlavne pútavé, ďakujem, podnetné. Ďakujem pekne. Nech sa darí a teším sa keď, sa, keď sa uvidíme niekedy na tej, nechcem to nazvať, diskusii. Vražené psyché life, Áno. tak áno. to nazývame. Dobre, áno. tak týmto by sme asi aj skončili. Ďakujem pekne za pozornosť a príjemný deň ešte. Ja ďakujem. you <laughs>